Známe príslovie, protiklady sa priťahujú, je zrejme menej pravdivé, ako by sa dalo čakať. Podľa novej štúdie vo viac ako 80% analyzovaných vlastností, od politických a náboženských názorov, kultúrnych preferencií, užívania drog, fajčenia či pitia alkoholu, až po počet sexuálnych partnerov platilo, že si boli partneri pozoruhodne podobní. Príslovie vrana k vrane sadá je teda pravdivé aj vo vzťahoch a láske. My môžeme s Mišom potvrdiť, že? Ale je to tak, áno. To je blbosť, že protiklady sa priťahujú. Však protiklady sa odpudzujú. Definitívne platí vrana k vrane sadá. Však dôkaz, Kočner sedí vedľa Žužovej, nie? Vrana vedľa volavky. Je za sebi tak, ako vták. Ešte kohúta k ním. Áno, to je to. Dá sa s tým trošičku polemizovať, že možno nie, že protiklady sa priťahujú, ale niečo podobné, lebo akože to bolo v banke jedna prepaška, druhá prepaška, ona vyberala 100, on vkladal 100 000, ona ho oslovila, a potom sa zobrali, proste vklady priťahujú, hej? To si tak myslím. Rádi. Múdro. Ale sú takí, čo by si to veľmi, veľmi prijali, lebo raz som videl taký inzerát v novinách, že hľadám krásnu, štíhlu, inteligentnú, čistotnú ženu, ktorá neverí na hoaxy a je výborná v posteli. Značka, protiklady sa priťahujú. Už som sa chcela prihlásiť, no nič. Ja môžem absolútne nadviazať na teba tam, lebo to dáva celé logiku, to, čo sa tu píše. Lebo partnera si hľadáš podľa toho, aby si sa s ním alebo s ňou cítil dobre. A nie, aby si, lebo ak si sa, aby si sa hádal, lebo ak si dospelý a veríš, že Zem je plochá, tak nebudeš randiť s fyzikom. Hej. Ak si presvedčený, že situácia na Slovensku je super a len sa zlepšuje, nemal by si randiť s nikým, aby nedošlo k reprodukcii. A s týmto by sme sa už mali rozísť, lebo toto bola parádna bodka. No ja s týmto teda plne súhlasím, s týmto. Môj muž mi napríklad, hej, včera povedal, že sa niekedy správam ako bez rozumu. No tak som mu okamžite povedal, no však preto som si ťa vybrala. A akože teda vrana k vrane sadá. Tak som si to teda myslela. No, takže sa nerozprávame od včera. Ale krákate. Ale varím, takže aj teraz sa chystám, že mu urobím, idem domov, urobím mu takú ľahšiu, skoro som povedala, lacnú večeru. Aj keď aj to bude pravda. No, milí priatelia, ďakujeme vám za pozornosť. My dnes skončíme a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň v stredu. Majte sa dobre dovtedy. Ďakujeme aj vám.